Dobre. Ja teraz idem vyberať kliešte od tej jašterice, čo sme chytili. Daj mi tú pinzetu. Ok, poďte sa. Mám pinzetu. No poď. Takže prvé musíte to zobrať a pripučiť to kliešťa a vybrať. Pozrite sa, takto vyzerá ten kliešť. Má to 4 kliešte, tak ideme 4 vyberať. Dúfam, skoro mňa hryzol. Ok, ťažké. Poď. Dneska naozaj musíme vybrať pár kliešťov. Toto je naozaj kliešť. To červené. Je kliešť. No, takže takto to vyzerá, keď vyťahujete naozaj, že kliešte, poviem, ale moc to asi pre tú jašticu príjemné není. Nie je to strašne príjemné, ale oni majú také úplne rúžové a keď majú takéto zelené jašterice, toto modré, tak sú chlapci. A keď to majú len zelené, tak nie sú chlapci. Toto bude to najhoršie. Sorry, jašterica. Všetky kliešte vybraté a dajte like, že či to bolo zaujímavé.